Ahojte všetci. Akurát som dopozeral jedno video od Jim Rona a povedal zaujímavú vec, na ktorú som si spomenul, že som ju odhalil niekedy úplne na začiatku, keď som začínal s podnikaním a s biznisom v roku 2016. A povedal, že to jeho uvedomenie bolo, že profity sú lepšie ako výplaty. No a že vtedy sa mu otvoril celý ten priestor, že zistil, že peniaze rastú na stromoch a že všetko okolo nás je biznis. Či je to tankovanie, či je to káva, či je to whatever, čo si len pozrieš, či je to lampa, či je to posielka, či je to proste benzín, či je to auto, či je to pero, či je to piči auto paušal, či je to CBDčko, či je to design, či je to hociaká služba alebo tovar, a my len meníme služby a tovary, a vtedy zistil, ako zbohatne. Super, ne?